osoba. Ideme osobný kontakt, vieš, akože z prvej osoby. Zatočíš akurát tak tepíš. Tepero, krásko. Teraz ja. Dobre. Dobre, tak klapku. Klapka, koľko žíva? 6. O, dievča. No! Čo? Ty, však čo robíš? Čo, jaká lesba? Marek, ty si lesba. To hore na hlavu. Marek, ty potom mnou. Ideme. No čo? Čo, Dominik? Čo robíš, kurva? Čo? Nero. Prečo to máš na hlavu? Zajímaš mne? Debil. Aha. Ne. Hej, Dominik, čo? Kamera je kýrova. Čo? To sa robí inak, to sa robí takto. A vieš, ak to správne rapper zakončuje gitarové solo? To by ťa musel chytiť takto. Ne, ja som chcel ešte natáčať! Dobre, tak ideme ešte natáčať. Marek, ja budem natáčať. Alias. Čo je? Alias Marek. Homoklada Anderson. Ideme natáčiť krivú nohu. Ideme natáčiť krivú nohu. Dobrý deň, Marek Pavlik. Čo si myslíte o Radkovi Krulišovi a neskrivej nohe? Je to gangster. S krivou nohou, ktorý som si, že gangsta. A patrí do geta. Ďakujeme. Čo si myslíš o Radkovi Krulišovi? Je to gangsta. Čo si myslíš o Radkovi Krulišovi? Ja viem, že sa to nemá hovoriť, ale o pozdiehu sa nemá srandovať, ale je to fakt kokos. Už to je. No, otázka je, čo si myslíš o Radkovi Krulišovi? No? To je viac. Patrí do geta, to už Marek povedal, je to gangsta, to povedal Dominik a je to proste kokos, to povedal. Mama, som telke! Čau, Rado. Pokračujeme v našom dokumente o Radkovi Krulišovi. Takže Marek ide položiť jednu otázku. Daj na scénu. Ideš. Dobrý deň. Čo si myslíte o Radkovi Krulišovi? Je to pako. Je. No? No, odpovedzte pán. No, pán. Vaše jméno neznám.
A vy si čo myslíte? Však ja sa nebudem vyjadrovať. Ja súhlasím s ním. Čo? Ešte raz? To sa nebudeme vyjadrovať. Dobre, presne to sme chceli. Ako prebieha situácia? Špatne. Je to veľmi zlé. Radovia sa rozšírili na celom území Slovenska. Vyzerá to tak, že nakazujú ostatných krivonosťou. Radovinou. Ale je to cool, lebo je to ghetto. Vaše, dobre, ešte javy, ktoré sa volajú Radovina. No a minule som si išiel na poličí a stredol som psa, ktorý nemá dve nohy. Asi mu amputovali. Áno. Ďakujeme za vyjadrenie divákov a teraz by som poprosila... Ja som doktor Švarc. A ty sa k tomu vyjadril aj Dominik. Nekomentujem. Nemám čo povedať. Zmenil som názor, Rado je úplne super. Si pán. Kto ťa poplatil? Ne, není. Len pred kamerami. Radovina sa rozšírila po celom Slovensku. Za tebou samý. To sú moji kamarádi. Čo robíš? Čo robíš? Aký máš názor na Rada a Radovinu? Čo povedať? Však čo si myslíš? Že je to kokos. Ešte niečo? Radovina sa rozšírila po celom Slovensku. Neviem, to máš Rado! Daj to na kapku. Kati! Čo si myslíš? Čo si myslíš o Rádkovi Krulišovi? Už máme pičina z kokota. Nekaž ma. Ako sa prejavuje Radovina? Sledujte. S krivými nohami. Aj mňa. Daj si vzdehna. Zero. To nebol. Krivé nohy. To sa teraz nosí. Čo sa teraz chodí? A ja mu rozpráva, Rado, rozpráva. Podobne, dneska to mám Rado, ty si taký kokot. Ó, moje nohy. Heňo? Niekto sa tu strašne nudí. Jožo. Maťo. Žabák. Uteká. A Viktor. Á, ty si kokot. Prestaň, pustím ťa. Hajzel. A ja. Ty hnusák. Ešte ma fotíš? Ja kamerujem. Viktor ide, Viktor skóruje. Poď, poď. Chuj, choď. Ideš, žabák. Skór! Nás dobehol do piča. To bol koš teda. Ideš, Jožo. Áno, ale nebolo to moc vidno, ale... Čo si poníškovať takými pičovinami? Neviem. Baví ma to. No, neštekli ma, ty hajzel! Dobijem ťa! Dobre, jau. Ne! Hostina. Teda zvyšok hostiny. No, oni mackovia. Daj si. Ja.